televíkendovej poradni veľmi zásadná téma, na ktorej stojí a často možno aj padá celá turistika a stojíme na nej najmä my. Je to výber tých najsprávnejších turistických topánok s celoročnou, respektíve ľahko zimnou špecifikáciou. V prvom rade si musíme teda položiť asi otázku, ako často a do akých terénov chodievame. Určite. Každý človek, ktorý ide do prírody, sa musí rozhodnúť, či ide iba rekreačne sa prejsť, alebo ide na nejakú vážnejšiu turistiku, alebo dokonca liesť. Tomu zodpovedá aj výber topánok. Tieto topánky výrobca vyrobil na voľnočasové aktivity, kde tá topánka musí spĺňať kritériá, aby bolo v nej teplo a aby tá podrážka bola vynikajúca, čo sa týka prilnavosti. Prejdime ďalej, predpokladám, že od tej ľahkej vychádzkovej turistiky teraz k takzvanému hikingu alebo k ľahšej turistike, dalo by sa povedať? V tomto prípade je topánka vytvorená na tú ľahšiu turistiku, hlavne po hlinených chodníkoch alebo čiastočne skalitých. Čiže naozaj veľmi ľahká turistika. Tam v tom prípade topánka musí byť komfortná, je ešte veľmi mäkká, pohybná. Takisto tá podrážka ešte nedosahuje také tvrdosti, aby sa v nej šmýkalo. Ďalšia kategória tej turistiky je tzv. Trekking, alebo je to ťažšia turistika, kde tá topánka už musí byť ďaleko vyspelejšia. Už je veľmi masívna, má okopovú zónu, to je táto čierna guma, kde naozaj tá okopová zóna ochráni pred poškodením ten zvršok topánky. Veľmi dôležitý je ten spodok topánky alebo podrážka, kde tá podrážka už je z masívnejšej gumy, z tvrdšej, odolnejšej. Ďalšou kategóriou topánok sú topánky určené na ťažký trekking. Je to kategória topánok, kde naozaj tie topánky sú veľmi masívne. V topánkach, v podrážkach už sú masívne výstuhy, kde stabilizujú chodidlo, kde naozaj tá noha musí byť veľmi stabilná. Tieto topánky sa používajú hlavne teda v skalnom teréne alebo v ťažkom teréne. Aby sme si to vedeli možno úplne prakticky predstaviť, navrhni nám nejakú túru, ktorú by sme si mohli naplánovať špeciálne v týchto topánkach a budeme spokojní. Áno, napríklad tieto topánky, tá kategória slúži na takú túru, že Smokovci vystúpite z auta, vyrazíte za krásneho dňa, vyšlapete Zámkovskú chatu, Terryho chatu a vyberiete sa na Baranie rohy. Ďalšou špecifickou kategóriou, ktorá sa používa teda hlavne pri zimnej turistike, je veľmi, veľmi masívna, robustná, celokožená, s veľkými gumovými ochranami. Je to topánka vyložené na zimnú turistiku až na zimné lezenie. Zvláštnou kategóriou topánok sú tzv. Expedičné topánky, kde už teda táto topánka nie je využiteľná pre bežného smrteľníka. Naozaj túto topánku používajú vrcholoví horolezci alebo výškoví horolezci. Čiže v nej naozaj je na tie najvyššie štíty sveta? Smelo na Everest. Prejdime späť k tým topánkam na jednoduchšiu turistiku a k zvrškom, pretože mnohí turisti majú dilemu, či stačia kožené topánky alebo aj nejakú membránu. Aký je váš názor? Topánky, kde je použitý kožený zvršok, zaručujú vynikajúci komfort. Tá koža je tam použitá preto, lebo sama koža je nepremokavá. Aby sme zaručili nepremokavosť tej koženej topánky, tak musíme sa o tú kožu postarať. Je to isté ako s rukami. Máme suché ruky, tak si ich nakremujeme. To isté musíme urobiť aj s tou kožou. Výrobca dodáva do tých topánok nepremokavé membrány. Poznáme ich z oblečenia. Je to tá istá membrána, ktorá sa používa v oblečení, je naozaj trošku robustnejšia, používa sa v topánkach. A keď tú membránu umiestni výrobca ešte, dajme tomu, pod tú kožu, tak tá topánka je absolútne nepremokavá. Solo membrána neexistuje, proste vždy je v spojení s nejakým materiálom. Keď už si vyberieme konkrétny model, veľmi kľúčovou otázkou je výber tej najvhodnejšej veľkosti. Ako sa dá poradiť turistovi? Turista vo väčšine prípadov sa musí spoľahnúť na predávača, na jeho rady, odovzdané skúsenosti od zákazníkov. Ten prvotný komfort tam musí byť taký, že naozaj tá topánka nesmie otlačať na chodidle v žiadnom mieste. Netreba sa báť vybrať z topánky vložku, ktorú keď si položíme a postavíme sa na ňu naozaj pätou na doraz, tak okamžite vidíme, či je to dostatočne široká topánka pre našu nohu, či je dostatočne veľká. Keď si turista topánku obuje,
naozaj sa snaží s tou špičkou dostať úplne dopredu na dotyk a zoberie prst a vopchá si prst do zadnej časti topánky tak, aby vošiel za pätu. Keď tam vojde jeden prst, to je taký laický ukazovateľ, že tá topánka je správna veľkosť. Odporúčate poprechádzať sa v týchto topánkach určite nielen po rovine, ale povedzme aj po nejakej šikmej ploche alebo po schodoch? Určite áno, je to veľmi dôležité. Je to veľmi dôležité zistiť, aký pocit má ten zákazník pri tom chodení. Máte pre nás aj nejaký tip, ako najsprávnejšie zaviazať turistickú obuv? V šnurovaní existuje milión spôsobov. V podstate každý človek si musí určiť svoj spôsob šnurovania. Dôležité je šnurovanie topánky dolu kopcom. Predná časť topánky sa zašnuruje zvlášť, to je táto spodná, aby naozaj v tom narte chodidla bolo to chodidlo ustabilizované. Každý turista pozná ten pocit a hlavne následky toho, čo sa stane, keď mu chodidlo opiera o prednú časť topánky. Je to veľmi nepríjemná vec. Takže naozaj tá predná časť topánky sa dá zašnurovať takým spôsobom, že sa dotiahne v podstate na maximum, koľko človek znesie. Samozrejme nie tak, aby sa mu noha odkrvila a existuje tzv. Zámok. Čiže naozaj sa tu urobí ako keby dvojitý uzlík, zašnuruje sa. Tým pádom spodná časť topánky je zašnurovaná zvlášť, je stabilnejšia. Šnurujeme naspäť, hore. Urobíme vrchný zámok, znova také dve slučky. Zašnurujeme, zídeme o jeden háčik nižšie a klasicky zašnurujeme. Takto by mala byť topánka zašnurovaná na zostup. Čiže spodná časť topánky zašnurovaná zvlášť, vrchná časť topánky zvlášť. Toto je moje šnurovanie. Samozrejme, každý si musí myslieť ináč. Alebo zopakovať aj toto ako dobrý tip. Aj toto. Ďakujeme teda za všetky odporúčania a rady. Už len vám všetkým krásne zážitky v topánkach, ktoré si vyberiete a nech vám sadnú ako uliate.